Zdarec lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme Davida. Čau Davide. Ahoj. No a David nám dovezl tady tu krásku, tak nám řekni, co to původně bylo za auto? Pôvodne to bola E46 Coupé, čo samozrejme je aj naďalej Coupé, bola strieborná a bolo to v M-pakete 3 liter benzín. Kupoval jsi ju už jako s plánem z toho tohle udělat, nebo to bylo spíš nějaký jako daily auto? Bolo to daily auto, najskôr. To auto malo 256 000 km, keď som to kúpil, potom som na ňom dlho jazdil. Vyše 100 000 km som urobil, no a potom som sa rozhodol, že asi idem do nejakých úprav. V prvom rade tá farba, hej. To bolo prvé, čo... Takže jsi ho nechal celý přelakovat? Áno. Je to farba M5, E60, čo mala. A pôvodne bolo auto strieborné, takže to bolo prvé, čo vlastne som chcel, že vždycky som chcel modré, tak vyšla do modrej perlete. Ale myslím si, že ta barva tomu jako hodně sedí, že je to jako fakt moc pěkný. A když se začal přemýšlet o těch úpravách, jako věděl, že to půjde až do takových skoro jako extrémů, že to bude až takhle hodně, nebo chtěl si jenom jako zlehka? No, nevedel som práve, že to až takto, až do takéhoto stavu, že sa to podarí spraviť. Pôvodný plán bol hlavne zmeniť teda farbu a viac menej akože nič nejak extra ďalej, hej, nebolo v pláne, no. A auto mělo asi originál, nějaký M-paket? Nebo něco Áno, takového? je to originál M-paket, fabrický. Fabrický. No a potom se teda pustil do čeho, nebo před čím to teďka stojíme? Co z toho chtěl teďka ve finále, nebo co z toho teďka chceš udělat? Je to auto na výstavu, nebo je to sprinťák, nebo... No pôvodne to bolo tak, že zmení sa farba, to bolo ako prvé. Potom som si tak povedal, že už je to slabé to auto. A mám kamarádov, ktorí už majú ako tiež zastávané turba a tak. Takže vlastne začal som riešiť motor. Takže sa tam dala zastavba turba s tým, že vlastne auto bolo stávané pôvodne akoby na šprinty. Hej. Že drifťák to nikdy nemal byť ani. Skôr to malo byť auto na šprinty. No ale nakoniec som zistil, že to je, síce výkon tam je, ale je to slabé na to, aby to jazdilo šprinty poriadne. Takže vlastne auto zostalo kvázi momentálne teda na výstavy. Pretože... A s tím motorem, s tím turbem a tak, co z toho vytáhl, víš? Nějaký zhruba koně? Áno, je to odladené, ladili to chalani z EcoGarage. Prvýkrát vlastne setup je tam od K64 z Polska, ale prvýkrát to ladili aj v Polsku, keď som to poskladal, ale druhýkrát muselo sa to komplet prerobiť. Dávala sa tam riadiaca jednotka, plnoprogramovateľná EcoMaster Black, väčšie streky a tak. A ladili to už chalani z EcoGarage. A vytiahli z toho 480 koní. To je moc hezký, ne, na ten motor? Jakože je, ale už je to slabé. Tohle to mi říká úplně každý. Že prostě přijde si borci, jestli tam mají 300 koní, nebo 1000 koní, nebo 1500, každý řekne, ale chtělo by to víc, ještě si myslím, jakože něco by to... No. No a aktuálně je ještě, jakoby, jsi vůbec ve fázi, kdybys ještě chtěl na tom autě něco jako dělat, nebo už je to tak nějak, jak si to jako představuješ, že už jsi ve finále? Nie, vo finále určite nie som, asi ani možno nikdy nebudem. Momentálne plán je, a už som vlastne ho začal aj realizovať, tak začal som stavať druhý motor, komplet, tento príklad ešte není kovaný. Je to normálne originál, len je po generálke. A ten, že ti do toho skáču, ten originál motor i takovejhle výkon na to turbo v hravě zvládne? Áno. Áno, ten jeden bar, čo tam je vlastne na tom turbe, takže je to v poriadku a je to bezpečne naladené na to, aby to zvládlo. Hej, že nemá s tým ten motor žiadny problém. Tak sú dobrý tie motory už z výroby. Boli naddimenzované, čo sa týka výkonu. Hej. Že dalo sa s nimi ešte stále robiť. Do tých 500 koní sa dá z toho motoru dostať v podstate bez toho, aby sa nejako extra moc upravoval. To je paráda. No a s tím dalším motorem to bys chtěl co z toho udělat? No tak určite samozrejme zvýšiť výkon. Ten už je
alebo teda respektíve už na ňom pracujem, takže už je plne kovaný. Piesty, ojnice, platňa dole do bloku, aby sa to neskrutilo. Hlavu mám už spravenú, ostré vačky ešte pôjdu. A tak, no mám v pláne aspoň tých 800 koní, aby to auto malo. Čož teda dúfam, že sa podarí a potom uvidíme čo ďalej, lebo rád by som, aby to niekedy malo 1000 koní. Takže dúfam, že nejako sa to potom nejak doladí a podarí sa. A potom co? Potom jako... No potom už to bude šprinterské auto. Jo? A nebude to škoda, to je tak nádherný, jakože na ty sprinty mně to přijde tak hezký, abych to chtěl mít tak milenko, víš, jenom schovaný v garáži, jenom to utírat hadričkou. Ja práve chcem dosiahnuť to, aby to auto vlastne vyzeralo v podstate stále rovnako, alebo teda aby to bolo pekné, aj na pohľad, aj všetko, ale aby tam bol aj dostatočný výkon na to, aby som proste vedel, príklad, môj taký sen je dosiahnuť 10 sekúnd na šprint, na 400 metrov, hej. Keď toto dosiahnem, tak potom možno na chvíľku polavím, hej. S ďalšími nejakými prípadnými úpravami. Dobře. A potom, když už jakože nějak sněl takhle ten motor, tak co ten design, ten body kit, nebo tak je to něco jakože na míru, nebo sám si to dal, nebo se to dá někde koupit? No, je to kúpené, je to Pandem body kit. Pôvodne, ako predné blatníky sú komplet celé laminátové, áno. To není ako, že by to tam bolo iba našrobované, to je komplet laminát, celý blatník. Zadné boli tiež spravené tak, až vlastne od dverí až po svetlo, ale to sa mi zase nepáčilo, kvôli tomu, že tam by museli byť diery v tom blatníku a tak som si to vlastne odrezal z toho pôvodného blatníku laminátového a vlastne som si to našroboval iba už priamo na karosériu. To bol vlastne plán, až keď už tam bolo turbo, farba, všetko boli tieto veci spravené už, tak potom som sa rozhodol, že vlastne Pandem, vždycky sa mi to ľúbilo. Pôvodne som mal GTR bodykit nachystaný, ale nebol som s tým úplne spokojný, tak som sa rozhodol vlastne pre Pandem, takže som ich vlastne vymenil, hej. Tam GTR-kovi som predal a kúpil som tento Pandem a dlho som rozmýšľal, či to tam vôbec dám, kvôli tomu, že auto bolo po celolaku a bolo mi ľúto tie zadné blatníky vyrezať, hej, lebo kvôli tomu to treba rezať, že samozrejme. Predsa je tam 10 cm vzadu, širšie, takže som rozmýšľal nejaký čas a nakoniec som zobral Flexu a on to vyrezal a bolo. Ale já myslím, že to stálo za to, jako vypadá to takhle brutálně, přijde mi, že to úplně jako změní celý jako vizuál toho auta. A je právě dobré, že to je takhle udělané. Já jsem právě myslel, že většina těch bodykitů, že to fakt mají borci jenom našroubovaný na ty původní jako kastly, že to jakoby nechají ty blatníky a jenom na to mají našroubovaný. Takže jim to vlastně akorát přidá váhu, jako opticky se to jako rozšíří, ale že to není tak praktický, takhle to vlastně ani nepřidá asi tolik na váze, nebo možná to i něco ubere, či? No, v podstate by to aj možno mohlo, lebo predsa len blatník je originál plechový a keď sa z toho vyreže nejakých 10 cm do výšky, a dá sa tam ten laminátový, jak tá váha je, no možno by som povedal, že asi tak nejak zhruba rovnako, hej. Takže predné sú ľahšie určite, lebo sú laminátové komplet, takže tie sú určite ľahšie, ale nejako, že by to bolo nejak citeľne poznať, tak sa nemôžem povedať. A třeba ta kapota, No. to vypadá zajímavě, jak je to, co to je? Je to karbonová kapota, je kupovaná z druhej ruky, takže je taká, no, mala nejaké chyby, väčšie teda, ale mám kamaráda lakírníka, ktorý mi to aj celé vlastne auto lakoval a vpredu, jak sú mriežky, tak tam bola tá látka karbonová, bola tak zle predložená, nevyzeralo to dobre. No a kamaráda napadlo, že to skúsi len tak trošku akoby s pištolou, akoby, jak sa hovorí, že prifúknuť iba farbou a že uvidíme, ako to bude vyzerať, aby sme vlastne odstránili ten nedostatok tej karbonovej látky. A vyskúšal to dať teda do modrej, no a sa mi to ľúbilo, tak vlastne sa zvyklo vlastne tak, ako to je. Vypadá to právě úplně super, jako ten přechod z toho karbonu najednou do té barvy, že to úplně jakoby, není to fakt tak jenom, že bílý auto najednou jenom karbonová kapota, takže je to moc pěkný. Takže dobrý nápad, je to fakt jako No, mal veľmi dobrý nápad, keď mi to povedal, že jaký má nápad, tak hovorím, však vyskúšame, uvidíme. A spravil to a ja som bol v šoku, keď som to zbadal, že sa mi to fakt strašne ľúbilo. A je pravda, že ľudia sa na to veľmi pozerajú, že tá kapota je vlastne takto urobená. Jo, je to moc hezký. A potom, co to křídlo, to je jak někde z Need for Speedu, nebo jako je to mega hezký, ale... Hej.
Tak je to obyčajné krídlo, je laminátové, áno. Musel som ho vystúžiť, lebo ten laminát bol strašne taký, že sa to ohýbalo. Takže som ho musel vystúžiť vnútri, aby bolo pevnejšie, ale je to obyčajné krídlo, z internetu objednané a tiež som dlho váhal, či ho tam vôbec dám, lebo predsa len je to taký trošku extrém, že? Je veľké, dosť. Tak som si to tam primeriaval, všelijako chodil som okolo toho, aby som vlastne že či sa do toho pustím, alebo nie, či to tam našrobujem, alebo nie. Ale nakoniec som sa rozhodol, že to tam dám a že vyskúšam a sa mi to tak zapáčilo, že som ho tam nakoniec samozrejme nechal a v zime som ho mal dole kvôli miestu v garáži. Keď som potreboval pracovať na aute, tak mi tam trošku vadilo, lebo mám malú garáž, takže musím okolo toho nejako chodiť, okolo toho auta a to krydlo, jak je široké, veľké, tak trošku zavadzalo, tak som ho dal dole. No a to auto úplne už bolo také divné bez toho krídla, že strašne že také zvláštne, no, že už to nebolo, už som si na to tak strašne zvykol, že už tam prostě asi musí být. Já jsem si právě říkal, třeba ne, že bych byl zastánce jako nějakých velkých křídel na těch autech, ale myslím si, že kdyby to byla klasická třeba ta 46 bez toho bodykitu, prostě normálně, někdo si na to dal jen takto křídlo, tak by to podle mě třeba vypadalo zvláštně, ale tím, že má ten bodykit je celá taková jako rozšířená, má takovou, já nevím, různě ty průduchy, má takový prostě agresivní, širší prostě ten vzhled, tak si myslím, že to k tomu jako sedí, že to je úplně do toho designu toho auta, že to je jako jak dělaný. No je pravda, áno, keby tam není ten Pandem bodykit, tak to krídlo by tam vyzeralo hrozně. No jakože bylo hodně velký asi na to auto, ale takhle to nevypadá, no. Takže takto sa to tam celkovo, tak sa to tam nejak tak hodí, že vyzerá to, mne sa to osobne ľúbi, aj ľuďom sa to páči, že? Takže som spokojený zatiaľ. A jak to, že všichni mají všude nějaký šílený chromový koncovky, koncáky, výfuky? Cože jsi schoval? No, mal som tu M3 koncovky vzadu, ale tým, že je to už turbo, takže bola tam holá rúra až dozadu a boli tam ale použité originálne chromové koncovky z M3, lenže nejako v túto zimu, čo bola, tak nejako som stále rozmýšľal, že by som chcel výfuk z boku, ako to mala GTR, čo boli akože špeciálna edícia, áno, 46 bola V8 GTR. Tak som sa rozhodol, že idem do toho, že by som chcel teda výfuk z boku, áno. Tak sme to začali realizovať. Výfuk mi zvaral jeden dobrý kamarát, mi to zvaral a ten tunel a tieto veci, to už som si potom akože robil sám, lebo samozrejme, že som musel vyrezať podlahu a všetko, aby sa tam ten výfuk vlastne dal akože dať, áno, aby išiel z boku a hlavne, aby bol funkčný. Takže to bol tiež taký sen trochu, aby to bolo tak do boku. Je to strašně. Je to také zvláštné, no. Že já jsem jako celkově na Bavoráka, ale tohle se mi hodně líbí. To je jako, že... To se moc na autech jako nevidí, no. No, veru nie a celkom dobré aj to strela plavene. A to se třeba pak podíváme. No. Akorát, jak to? Nemusíš na to vždycky jako spolujezdce trošku informovat, aby si dal bacha, když nastupuje, nebo... Tak viac menej so mnou nikto nejazdí. No, sem tam brávam dceru so sebou, hej, teraz momentálne tu nie, ale vie jazdievať so mnou. Ale dávam na to pozor a hlavne mám tam klapku, takže tú klapku viem uzavrieť a tým pádom z toho nejde také teplo, hej, že je to, dá sa to. No. Takže nad tím přemýšlel, když jsi to dělal. Áno. Tak sú tam vlastne dve tie klapky, áno, lebo vzadu teraz momentálne namiesto rezervy je spravený tlmič, takže ja mám dve klapky a viem si to otvárať ako podľa potreby, no. Že príklad na zrazoch alebo takto, lebo chodívam aj na meranie výfukov a tak, keď je to na akcii, takže mám otvorený čisto len klapku sem do boku, áno, ale počas jazdy príklad toto zavriem tento bok a ide mi čisto len cez tlmič, tým pádom to auto je pomerne tiché a nepútam pozornosť. To je dobré. A co třeba když si páme dovnitř, co ten rám je funkční, nebo je tam spíš jako vizuální? No, asi by možno aj mohol mať funkciu, je to síce polorám, je šrobovateľný, normálne dá sa dať von, a není tam akože navarený napevno, dá sa normálne vytiahnuť von, keď potrebujem, ale že niečo som robil, príklad s interiérom a takéto, tak som ho vyťahol von. Ale určite by aj svoju funkciu nejakú asi mal, ale v podstate je asi taký vizuálny viac menej, alebo tak 50/50, že keby náhodou, že by to auto išlo cez strechu, tak by asi aj pomohol, hej. Aj keď je iba našrobovaný, ale predsa len je to pevne urobené, takže je tam. No a v interiéru si něco dál. Já co jsem si všiml, tak vypadá to vesměs asi, že to bude skoro tak nějak, jak to má být, akorát ty sedačky asi to nejsou originál BMW, ne? I když jsou krásný. Nie, sedačky nie sú originál BMW,
To som objednával z Rejshopu, jak mám pravdu povedať, neviem presne, čo to je za značku, ale sa mi ľúbili a hlavne sú polohovateľné, čo sa týka aj operadla, lebo mal som tu škrupiny normálne a bolo to také, akože však dobre sa mi v nich sedelo, ale na dlhé trasy už to nebolo až také pohodlné. Tak som sa rozhodol pre tento typ, aby sa dali sklapať vlastne sedačky, ako operadla, áno. A dal som to vlastne na pôvodné kolajnice, takže tie sedačky sa posúvajú elektricky, že není to manuálne, ale To je sa málo kdy elektricky. vidí u takovýchhle sedaček. No, som si to tak vymyslel, som si to prispôsobil na pôvodné kolajnice, cez také profily som si spravil a vlastne som tam osadil tie sedačky, takže sedačka sa dá normálne elektricky posúvať, no dopredu, dozadu teda. Operadla sú manuálne, ale posúvuje elektricky. Interiér bol ako šedý, aj všetko bolo šedé pôvodne, ale zatiaľ ešte zostali aj koberce šedé a palubovka, no ale nezohnal som koberce v ten správny čas, čierne, tak som ich zatiaľ zanechal, ale teraz už mám, takže aj koberce budem do budúcna určite vymieňať, aby boli čierne, nech sa to tak trošku vyššie zladí. Dobré. A jinak, takhle co se týče, dělal jsi třeba ještě něco, co se týká třeba převodovky, brzdy, podvozek? Áno, robil. Čo sa týka prevodovky, je zatiaľ pôvodná, čož momentálne mi začala teraz robiť zle, lebo včera, keď som skúšal šprintovať, tak mi nešlo dobre zaradiť dvojku. Takže neviem, musím to pozrieť. A doteď zvládla ten výkon, jakoby ta původní převodovka? Áno, áno, v pohode, dalo sa. Čo sa týka podvozku, je tam BC Racing, výškovo a tuhostne nastaviteľný. Brzdy, predné brzdiče, zadné sú pôvodné, akurát vrtané kotúče, ale predné sú z Alfy použité, štvorpiesty, cez adaptéry, ktoré som si tiež sám nameral a dal vyrobiť. Takže tak, podvozok ako celkovo nápravy, motor, prevodovka, všetko je uložené na strong flexoch, aby sa to nekrutilo nejak, aby to bolo aj stabilnejšie to auto. Vzadu sú nastaviteľné ramená a v podstate to je asi, čo sa týka podvozku, všetko. Že zatiaľ stačí, je to dobré, je to funkčné, takže zatiaľ s podvozkom nemám nejak v pláne nič ďalej robiť. No a čo jsem si všiml? Máš nádherný ty přední světla. No, tak už sú to bilet. Sú tam, však jak je vidieť. Takže to konečne dobře svítí proti těm Xenonům, ne? Áno, to určite áno, svieti to perfektne. To takisto som robil túto zimu, lebo pôvodné Xenony, čo boli, ako však svietilo to, nejak extra to auto moc nejazdí, takže dalo sa to aj s nimi, áno, ale nelúbilo sa mi to. A potreboval som hlavne aj diaľkové, aby boli plne funkčné, hej. Takže som si vlastne tam dal komplet projektory, bilet, som si to prerobil celé, komplet svetla. Trvalo to vyše týždňa, aby som to vôbec nejako dal dokopy, potom som to samozrejme ešte musel zapojiť, aby to nejako aj fungovalo všetko, diaľkové a stretávacie svetla a tak. A momentálne myslím, že výsledok je celkom v pohode. Je to také zvláštne, lebo na 46 sú takéto svetlá pôvodne není, lebo diaľkové sú normálne halogény originál. Že? No, kdyby to mohlo být ve videu, tak bych řekl, že jsou ty světla popy, ale moc pěkný. No. Je to fakt hezký. A máš něco ještě, co bys jakože, na co jsem se tě nezeptal, co bys jako chtěl říct, co tam třeba něco speciálního ještě dělal, něco, co jsme třeba nezmínili? Tak rozmýšľam. Ti něco? Neviem, príklad aj kolesa, dajme tomu, áno, No. to je tiež taká vec, že sú to dvojdielne Real Daytona Race 19 a kvôli tomu pandému, že to auto sa tak strašne rozšírilo, áno, aj vpredu, aj vzadu a teraz problém bol, že ja som nechcel nejak použiť nejaké široké podložky. Tak som vlastne ich rozobral, tie disky, a vlastne zadný stred disku som použil dopredu a predný stred disku som použil dozadu. Lebo tam je iné ET, to znamená, že ten predný disk, keď som zobral ten stred, tak vzadu sú momentálne iba centimetrové podložky. Lebo ten disk mi tak vytiahlo s tým límcom to koleso von, že vlastne stačilo mi centimetrové podložky a je to tak, jak to je. Že celkom, tak to je dobrý. Že trošku by to možno, že chcelo, trochu viacej, ale ako von, ale To už by to zadní kolo bylo hodně venku, ne? Když si takhle na to dívám. A takhle, když tak to vystříhnem, takhle je to v pohodě, jezdíš s tím normálně, protože vidím, nemáš tady vlek? Jazdím s tím normálně, auto má normálně značky, SCKčko, emisní, všetko má. Takže věci, dá se to jakoby, ten bodykit, nebo dá se to jako zapsat, je to všechno nějak tak jako... Bodykit sa dal, už asi nie teraz, ale dal sa zapísať. Ale to je dobré, takže se to auto dá prostě používat běžně, s tím prostě jezdíte normálně. Dá.
je to tiché, keď chcem, kvôli tým klapkám na výfuku, takže nepútam pozornosť, nerobím nikomu, akoby sa hovorí vrásky, áno, kvôli tomu, aby to hučí niekde v meste alebo takto. Takže dá sa s tým jazdiť aj normálne, ale nejazdím s tým normálne, málo kedy. Chodím sa odviezť väčšinou tie zrazy, alebo tak, no. Na denné jazdenie mám iné auta. Takže tak. Ale za mě je to nádherný, tak já bych ti asi pro dnešek poděkoval a příště si uvidíme, až tam bude těch 1000 koní, ne? Dúfam, že bude niekedy. Tak jo, tak já ti zatím děkuju a uvidíme se Ja ďakujem za rozhovor. Čau. Ďakujem. Tak lidi, mějte se krásně a vidíme se zase příště. Čus.